Vezmeme si hablipilku, zahráme sa ešte chvíľku, až to kolo stratíme. Ešte raz do tretice, dobre, pokýtaj si za ručičky a spravíme špeciálne zrýchlovacie. Musíme opraviť kolesa, aby sa nám nepolámala. Trošku sa nám polámalo. Kola blízke, záštívy blízke, kolo sa nám polámalo a to kopíko papalo urobilo vezmeme si hablipilku, zahráme sa ešte chvíľku, až to kolo Potreš si srdiečko. Pozri, Milanko, stále tancuje. Počkej si, prečo plačeš? No, to bolo krásne koleso. Ticho. Milanko. Mimi. Aha. Oni ti majú hádať. Si háčej si k Sari. My sa hráme na hádať, dnes je veľká paráda. My sa hráme na hádať, pustým lesom preliezame, cestu cestou zametáme, dnes je veľká paráda. My sa hráme na Ešte raz na prvý hľad na svička. No, výborne, to bol krásny hrad. Zahraj to. Ale pozri. Čo, poď mi sem, poď, Sari. Poď tuto k detičkám, poď. Ako ste ma odviezli vláči, ako ste mi zaspievali. Ďakujem vám, ďakujem. Ja som vaša kamoška, Rafaela Sonoška. Mám černičku, hlavičku a na zátočku mašličku. Rafaela, čup, bugi. Rafaela, čup, bugi. Rafaela, čup, bugi. Rafaela má slovo. Ja som vaša kamoška, Rafaela Sonoška. Mám červené ponožky a patrí medzi stonožky. A budeme kráčať ako Poď robiť slony. Sarinka slona, poď, aha. Ide slon, Tuto záchod za Sarinkou, poď. veľký ako Tu je. dom. A teraz pusti slona a pozeraj, kto ide za ním. A za ním skáču opice, drze sú jak ploštice. Za ním skáču opice, drze sú jak ploštice. Výborne. A ešte raz, chyť si nos, ideme ako slony. A tu. Ide slon, veľký ako dom. A kto ide za ním? A Za ním skáču sú jak ploštice. Výborne. Ale teraz ticho, ticho. Ticho, rodičia, ticho. Robí veľký dom. Strašne zrejú. Výborne. Drze sú jak ploštice, za ním skáču opice. Drze sú jak ploštice. A bol tam aj krokodil v rieke. Veľkú mal papulu. Ide krokodíl, pláva v rieke Níl. A Za ním skáču opice, drze sú jak ploštice. Za ním skáču opice, drze sú jak ploštice. a ja som tam stretla jedno zvieratko, ktoré tam bolo na dovolenke. Za ním skáču opice, drze sú jak ploštice. Za ním skáču opice, drze sú jak ploštice. Za ním skáču opice, drze sú jak ploštice. Výborne, som
vieš, čo povedali Zahrajko, že vraj najvyššie zviera na svete je? Žijú na nej zvieratá, keby bola hranatá, nebola by gulatá, Opakuj. keby bola hranatá, nebola by gulatá. A najväčšie zviera je slon. Keď si nos. Najväčšie zviera je slon, nos má ako saxofón, keby nemal saxofón, nebol by to žiaden slon. Žirafa je najvyššia však, tak stojí takto hore, pozri sa, ako je vysoká. Žirafa je najvyššia, stále si však namýšľa, že sme všetci maličkí, ako malé gombičky, že sme všetci maličkí, ako malé gombičky. A zebra má takéto pásiky. Pozri, však. Zebru všetci poznáme, chodí stále v pyžame, keď išla do divadla, od hamby sa prepadla, keď išla do divadla, od hamby sa prepadla. To bolo krásne, však Zahrajko, aké krásne zvieratka z Afriky, no. Ticho, ja zase niečo počujem. Ako keby niečo bzučalo v kufríku. Fíha. No, idem sa tam pozrieť. 4, 5, 6, prasiatka sú bis, 7, 8, 9, môj sa povie maj, 10 to je ten, sliepočka je hej! Akože hen tam sedí, to si zapamätáš. Dobre, tak poďme ešte raz. 1, 2, 3, včelička je big, 4, 5, 6, prasiatka sú bis, 7, 8, 9, môj sa povie maj, 10 to je ten, sliepočka je hej! Výborne, oni to už vedia, Zahrajko, to je perfektne, tak ešte raz. 1, 2, 3, včelička je big, 4, 5, 6, prasiatka sú bis, 7, 8, 9, môj sa povie maj, a 10 to je ten, sliepočka je hej! Výborne, to bolo krásne, Zahrajko, však. No, to bolo perfektné, krásnu pesničku si nám doniesla včelička. Ale viete čo, Zahrajko, ja by som sa veľmi rada chcela naučiť. Utekajme našej matke, 1, 2, 3, 4, 5, už to vieme naspamäť. Výborne, tak ešte radíme si spočítať prštiky. 1, 2, 3, 4, 5, spočítam si všetko hneď. 5 prštekov na ruke, 5 chliebočkov na lúke, 5 kúločok v jednej jamke, utekajme k našej matke, 1, 2, 3, 4, 5, už to vieme naspamäť. Výborne, urob 2 kroky dozadu. 1, 2, vysne slova. A posledný krát zaspievame. Juhu! 1, 2, 3, 4, 5, spočítam si všetko hneď. 5 prštekov na ruke, 5 chliebočkov na lúke, 5 kúločok v jednej jamke, utekajme k našej matke, 1, 2, 3, 4, 5, už to vieme naspamäť, naspamäť, naspamäť. Juhu! Zdržíš sa! A zatlískaj! No to bolo perfektné, však Zahrajko, ja som taká rada, že my už vieme napočítať do 5. To je úžasné. Viete čo? Ale ja som zvedavá, či vedia, ktorú majú pravú ruku. Veď to... Viete, ktorá ruka je pravá? Áno, výborne. Vy viete, ktorá je pravá ruka? Zdvihni pravú ruku. Zdvihni pravú ruku.
Výborne! Tak, ale ktorá ruka je ľavá? Ľavá. Ukáž, zdvihni ľavú ruku. Ľavú ruku. A teraz zdvihni pravú nohu. Pravá noha. Pravá noha. Super. A ľavá noha, vieš to? Ľavá noha. Ľavú nohu. Výborne, tak môžeme ísť na to, zahraj to, hraj. Priprav si pravú ruku. Aj vy pripravte si pravú. Ideme na to. Daj pravú ruku vpred, daj pravú ruku vzad. Daj pravú ruku vpred a poriadne ňou tras. A tam si šupni buby a zadrž sa. A takto zakývaj. Ľavú ruku. Daj ľavú ruku vpred, daj ľavú ruku vzad. Daj ľavú ruku vpred a poriadne ňou tras. A tam si šupni buby a zadrž sa. A takto zakývaj. Pravá noha. Daj pravú nohu vpred, daj pravú nohu vzad. Daj pravú nohu vpred a poriadne ňou tras. A tam si šupni buby a zadrž sa. A takto zakývaj. Ľavá noha. Daj ľavú nohu vpred, daj ľavú nohu vzad. Daj ľavú nohu vpred a poriadne ňou tras. A tam si šupni buby a zadrž sa. A takto zakývaj. A celé telo. Daj celé telo vpred, daj celé telo vzad. Daj celé telo vpred a poriadne ňou tras. A tam si šupni buby a zadrž sa. A takto zakývaj. A ešte kývaj. A takto zakývaj. A ešte raz. A takto zakývaj. Juhu, to bolo krásne. Vyprav sa, ukazuj a spievaj. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce. Hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce. Hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce. Hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce. Hlava, ramena, kolena, palce, oči, ešte raz vydrž. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce. Hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos. Jupi, zatýskaj! Dobre, výborne. A teraz zdvihni ruku. Zvolaj ho, hej. Keď si šťastný, zvolaj ho, hej. Keď si šťastný, zvolaj. Keď si šťastný, zvolaj. Keď si šťastný, zvolaj ho, hej. A keď si šťastný, rob to ešte raz. Tlieskaj, dúfaj, búchaj, luskaj a keď si šťastný, rob to ešte raz. Tlieskaj, dúfaj, búchaj, luskaj a keď si šťastný, rob to. Keď si šťastný, rob to. Keď si šťastný, rob to ešte raz. Tlieskaj, dúfaj, búchaj, luskaj a poklon sa, všetci sa poklonte a rodičia vám zatlieskajú. A mali sme aj solistku úžasnú, ako sa voláš? Elevatorka Ničová. No ty si krásne spievala túto poslednú pesničku, úžasné. Decka, my sme takí šťastní, že sme medzi vás mohli prísť, no ale už sa musíme vrátiť na